Kanál Cestovateľ Maroš uvádza reportáž. Výlet Šenov. Milí diváci, ja vás vítam u mojej ďalšej reportáže s poradovým číslom 219. No a dneska sa teda vyberáme na ďalší výlet a prajem vám zároveň aj dobré ráno zo Žiliny. Pomaly bude 3:45. No a vidíte, že som na tejto už zmodernizovanej stanici, ktorá bude dokončená možno tento rok, možno budúci, uvidíme. No, tento zase hlási, ma bude prehúšovať. Chvíľu počkáme asi. A to nemá konca. Dobre, kašleme na ňo. Takže kam to dneska bude? Keďže sa nachádzam v Žiline, logicky to bude znovu do Českej republiky. Prejdeme si tam ďalšie mesto v blízkosti Ostravy. Naposledy to bol Paskov, keď som bol v blízkosti Ostravy. No a dneska tu bude ďalšie mestečko, ktoré má v podstate rovnaké skloňovanie ako Paskov, ale nie je to Paskov, ale Šenov. Takže to bude náš dnešný cieľ. Nepôjdem sám, ja som vám vravil, že pôjde so mnou Gabika a Mišo, ale pôjde so mnou nakoniec len Gabika, takže budem zase iba ja a jedna baba, takže nestáva sa to často, takže po dlhej dobe to bude zase tak, že budem proste iba ja s jedným dievčaťom, takže fajn. Ale tak no, mne by to nevadilo, aj keby že ideme všetci traja, ale nakoniec nešiel, asi sa tak rozhodol proste, takže to je jedno. Takže takto vo dvojici ideme dneska do toho Šenova teda. Je to také menšie mestečko medzi Havížovom a Ostravou, ale je to v podstate hneď pri Havížove, takže bližšie k Havížovu. Takže to je náš dnešný cieľ. Samozrejme o mestečku si niečo povieme, no slnko mi to svieti teraz, jaj. No a tak, no. Takže teraz čakám v podstate na ňu, lebo o hodinu ide vlak v podstate, ani nie, do Ostravy, ten tu vlastne už čaká. A tým teda pôjdeme potom do Českého Tešína, kde prestúpime a pôjdeme už osobným vlakom do Šenova. A dneska si zároveň prejdem aj celú trať z Českého Tešína do Ostravy Svinova, pretože naspäť zo Šenova plánujem ísť práve na Ostravu Svinov a potom stadiaľ do Žiliny rýchlikom, tiež Kysučanom ako aj teraz. No dobre, zatiaľ to stačí na začiatok, pretože tento tu stále kecia, no a užite si teda dnešný výlet, tak môžeme ísť na to. Tak to by bol teda osobný vlak do Liptovského Mikuláša, ktorý sa nám tu takto pekne naskytol. Môžeme si trošku ešte tú staničku pozrieť. Samozrejme toto už je dávno dokončené, takže túto stranu vám nejako asi nemusím už ukazovať. Vidíte, že tu už je dávno nové kolajisko. Most je už v podstate postavený, len sa musia na ňom dokončiť nejaké drobnosti. A samozrejme sa musí potiahnuť až na druhú stranu, lebo tam stále končí za úrovňou kolají. Musia dokončiť autobusovú stanicu, potom začnú prepájať tie ulice vlastne. Takže tak. A čo ďalšie sa tu robí? No stále sa robí to prvé druhé nástupište. Ale vidno pokroky, takže to je dobré. Vidíte, tam sa pracuje v podstate druhé nástupište, to už je tak na možno 50% hotové, 60 možno. A to prvé to, kým sa postaví, asi bude chvíľu trvať ešte, lebo tam je to dosť rozkopané. No a tuto je už teda môj vlak do Ostravy. Ale samozrejme v Českom Tešíne vystupujeme. Takže tak, dneska už nebudem robiť zábery zo zadnej strany vlaku, lebo minule, keď som šiel do Paskova, som vám natočil aj tú modernizáciu z Čadce do štátnej hranice, takže dneska to už nejdeme riešiť. Nebudem vám stále točiť tie videá, to stačí raz za pár mesiacov aktuálne video dať. Lebo to za pár dní až taký progres alebo posun nevidno, takže by to bolo zbytočné dneska točiť znovu. Takže dneska normálne budeme sedieť a len z boku budem vám natáčať zábery z vlaku.
A budem sa snažiť, aby to bolo stručné, lebo tú cestu do Českého Tešina ste už videli veľakrát. Skôr sa sústredím na tú trať okolo Havížova, lebo taďal pôjdem iba druhýkrát. Takže to bude pre nás úplne nové, v podstate od Havížova smerom na Ostravu. Bude v podstate úplne nové pre nás, lebo tým úsekom som nešiel. Tak od Havížova na Český Tešín to už mám prejdené raz, ale smerom na Ostravu ďalej od Havížova to ešte nie. Takže dneska je cieľ, aby sme teda tú trať celú prešli a dostali sa až na Ostravu Svinov, kde môžeme potom natočiť nejaké vlaky. Takže tak, no Gabika je tiež vášnivá takto na vlaky, takže tomto si sedíme obaja. Však pamätáte si v podstate, ak ste videli video o Krásne nad Kysucou, tak tam vlastne išla so mnou aj s Peťom z Dubnice. Oni sa poznajú tiež, tak my sa tam všetci navzájom poznáme s tými, čo chodím na výlety. Takže tak, v podstate aj Joža som už predstavil s Lukášom, však viete, aj v Bratislave boli spolu už so mnou, takže tak postupne tých mojich kamarátov aj prepájam, však aj Juro s Lukášom sa už poznajú, takže tak ešte musím Jura zoznámiť toto s Peťom. Takže to bude moja úloha na tento rok. A tých ďalších ešte, ktorí sa možno nepoznajú navzájom. No dobre, už to nejdem rozoberať, tieto nie rodokmene, ale friendkmene to nazveme. No a neviem, či tu budem ešte niečo točiť, takže zatiaľ budem len čakať, najem sa. Dneska kávička nie je, pretože minitky boli zatvorené, tak som si nekúpil kapučíno. A z automatu sa mi to nechce kupovať. Takže tak. No dobre, myslím, že stačilo, už veľa keciam. Možno, že už tu nič nenatočím, že budeme rovno pokračovať, uvidíme. Takže necháme to na náhodu. Tak to by bol teda ešte nákladný vlak a ideme už do vlaku. Tak do tohto vagóna teda sadneme, do posledného. Môže byť. Už len počkať, kým príde Gabika. Ona by mala prísť tesne predtým, ako pôjdeme do Ostravy, lebo ona ide vlastne z Trenčína, ona tam býva. Takže ona je možno niekde okolo Považskej Bystrice alebo Púchova teraz, takže ešte je stále na ceste. Ale dobre, zatiaľ ten vlak meškanie nemá, takže mala by v pohode doraziť a potom už pôjdeme teda. Dobre, tak to je teda všetko zo Žiliny už a ideme teda do Českého Tešína, kde bude krátky prestup. You off my brain more than 24 hours. Feel like I'm on a plane. I think I'm falling for you. I don't know what to say. Got me so overpowered, feeling so overpowered when I'm with you. Life is like a summer day. I might be over dramatic. Tell me when it rains, will you be here with me too? I've never felt this way, and now I'm trying not to panic. And when I'm trying not to panic, I think of you. Me so high, got me so high. Would you be mine when the sun don't shine? You got me so high, got me so high. Would you be mine? Would you still be mine? You got me so high, got me so high. Would you be mine when the sun don't shine? You got me so high, got me so high. Would you be mine? Would you still be mine? I can't get you off my mind. Just so my mom it was reading. I hope we'll be alright. I know that we'll make it through, 'cause you're my ride or die. And it is more than
Tak už sa nachádzame teda v Českom Tešíne. No a toto by už mal byť náš vlak do Šenova, takže som rád, že je to konečne poschodiak. Takže bude to zase nejaký iný vlak. No dobre, ideme na to nástupišť a do vlaku. Tak už sedíme teda v našom osobnom vlaku poschodovom, nachádzame sa na vrchu a takto asi vyzerá pre predstavu. Však rovnaký ako náš, mám trošku iný interiér. Ale aj v takomto prevedení to môže byť podľa mňa veľmi pekné. Asi jsem vyhořel, nutno přiznat, je to tak. Asi jsem vyhořel, byl to fajn táborák. Schořel mi obývák, podlaha, nábytek ke zdi, vtahuje všechno, s čím měl jsem starosti. Schořely mý názory, pocity i tužby, třeba na ně zavolat úklidový služby. Můj život je na úhel, zatím nesvedu, najít na to novej úhel pohledu. Nečekej, že vstanu z popela, jen se v něm brodím, nejsem Fénix, co s tím nadělám, tak už to chodí. Na co dřív jsem mýval chuť, z toho zbyla už jen suť, co teď se mnou, Bůh jen suť, Bůh jen suť. Asi jsem vyhořel, teda spíš určitě než asi, prostě už bohužel není co hasit. Schořela postel a s ní všechny blbý sny, schořely skříně a v nich všichni kostlivci. V zápalu boje s větrnými mlýny, nevšiml jsem si, že za zády kuchyně hoří mi, ve snaze pokořit každý pohoří, zjistil jsem, že kdo hoří, ten pohoří. Tak tu už vidíte teda náš odchádzajúci vlak a viete, čo to znamená, že už sa nachádzame v našom dnešnom cieli s názvom Šenov. No a teraz nasleduje logicky prehliadka tohto nie až tak veľkého mestečka, uvidíme, možno nás to trošku prekvapí, ale nemalo by to byť nič také hrozostrašne ťažké. Tak dúfam, že to tak aj bude, lebo dneska sa mi až tak veľmi nechce milión pamiatok natáčať, takže dúfam, že to bude v pohodičke, v kľude. Času máme dosť, takže nemali by sme sa nejak veľmi napínať dneska. Tu už teda vidíte železničnú zastávku, ktorá je zároveň jedinou v meste. Takže z tejto vlastne potom aj pôjdeme ďalej na Ostravu Svinov a potom odtiaľ zase na Žilinu. V Ostrave budeme mať potom zase menšiu prestávku, uvidíme koľko to bude, či hodina, či dve. Záleží ako rýchlo prejdeme toto mesto. Fajn, takže môžeme sa asi do toho pustiť rovno, do tej prehliadky. Tak stále teda ideme popri trati, toto je teda ulica u nádraží, takže začína to takto zľahka, vidíte len samé domy. Za chvíľu tu bude aj rybník, neviem či som to spomínal pred chvíľkou. A vlastne volá sa Volenský rybník, takže to bude naša prvá taká zaujímavejšia vec, ktorá tu bude. Samozrejme, mesto sa ťahá aj týmto smerom, ale tam sú zase len takéto časti podobné, že sú tam domy. Takže uvidíme, či to prejdeme, ale asi skôr nie, lebo tých častí je dosť veľa. Ten Šenov nie je úplne najmenší, čo sa týka veľkosti, ale väčšina sú len také časti, že len proste ako dedina, keby to bola. Takže samozrejme dôležité bude, aby sme si pozreli tú hlavnú časť mesta, ktorá je vlastne týmto smerom napravo od nás. Takže tak. Tu už budeme za chvíľu bočiť, blížime sa ku križovatke. Dúfam, že tam bude aj nejaký chodník, lebo nejakú dobu to bude trvať, kým sa dostaneme do toho centra, lebo tá stanica je trošku tak odľahlejšie od tých najväčších zaujímavostí.
Tak teraz sme sa rozprávali o tom, že cestou späť by sme sa mohli staviť pri precesti, natočiť nejaký vlak. A ono sa to už deje teraz. Takže uvidíme, čo nám pôjde. Počkáme, nech sa to zavrie a potom si dám nejakú lepšiu pozíciu, aby sme videli ten vlak. A sa tuto dám trošku do trávy. Víte, chceli sme ísť do Šenova a my z neho práve vychádzame, to je zaujímavé. Ale tá hlavná časť je samozrejme ďalej, takže zase by mala byť tabulka začiatku Šenova. Tak hádam sa nedostaneme niekde inde, ako sme plánovali. Ale tak mapa sa hádam nikdy nemýli, takže ja jej zatiaľ dôverujem, ešte ma nesklamala. Je to moja verná priateľka na výlety, mapa, samozrejme tá elektronická priateľka, takže tak. Tak stále ideme po tejto hlavnej ceste s názvom Václavovická, ale za chvíľu ideme znovu bočiť. A tu sa nám trošku ukazujú výhľady na ten Volenský rybník. Ďalšie budú aj z tej druhej cesty potom výhľady, tak tam by to malo byť lepšie ako tu s tými pohľadmi, takže za chvíľku vám ich dúfam ukážem a prvá vec bude teda ukázaná, prejdená a potom už budeme môcť ísť ďalej do mesta. Tak pre istotu som vám odtiaľto spravil výhľad, ak by sa to náhodou nepodarilo, ale určite ešte budú nejaké pohľady. Tak podarilo sa nájsť predsa len ešte jeden lepší pohľad, ako bol ten predošlý, ale ešte jeden bude z tej druhej strany, aby ste to aj videli. Takže trošku si to môžeme priblížiť, lebo vidíte, že je tam veľa vtákov, tak to lepšie aspoň uvidíte. Neviem síce aký je to druh, ale ak by ste to náhodou vedeli, môžete kľudne napísať. Budem rád. Ale z tej ďalky to asi aj tak neuvidíte. No viem jednu vec. Určite to nie sú holuby. No dobre, je čas sa teda posunúť na druhý bod, ktorý je priamo tuto naľavo. Už sme sa teda posunuli na ten druhý bod, respektíve breh. Boli sme tam pred chvíľkou, na tom mieste zhruba a teraz sme už na tejto strane. Takže ešte si dáme jeden pohľad a toto už bude posledný, dúfam. Nemusíme mať zase 30 pohľadov na ten istý rybník. Takže vám to aj nadvihnem trošku, aby to bolo lepšie vidno. Takže ideme na to. Tak to by bolo teda, respektíve bol teda Volenský rybník a je čas sa teda posunúť ďalej. Mesto by už malo začať o chvíľku, hneď za zákrutou myslím, takže nebola to až taká diaľka, ako som čakal pôvodne. Síce chodník to nie je, ale tá cesta nie je až tak veľmi frekventovaná, takže ten presun je celkom bezpečný, takže to je dôležité. No dobre, tak budem pokračovať zase o chvíľu. Dúfam, že už za tou zákrutou naozaj začne mesto opäť. Tak dúfajme, že tam tá tabuľa so Šenovom bude a že tam nebude Ostrava alebo niečo iné, lebo tá je celkom blízko odtiaľto. Takže nebol by som prekvapený. Ale dobre, už stačilo, ideme. Už sme sa teda opäť o niečo priblížili ku mestu. No a dobrá správa je, že už to mesto vlastne aj vidíme.
Vidíme vlastne jednu z najkrajších pamiatok v meste. A je to práve kostol, ktorý je tu na vršku. Myslel som si, že sa cez tú cestu nedá prejsť, ale je tu chvála Bohu táto cyklotrasa s týmto mostom. Takže prejdeme to bez problémov, takže sa hneď ocitneme v podstate pri tom kostole a zároveň aj v Zámockom parku, ktorým teda začneme prehliadku hlavnej časti mesta. Už keď prejdeme toto, tak už by to malo byť potom úplne že ľahké. Už to nebude potom nič také ďalšie zaujímavejšie ako bolo toto. Takže budeme pokračovať zase na tou cestou. Už sa nachádzame na tom moste teda. Takže chápete, kebyže tu nie je ten most, tak by sme sa nemali ako dostať do mesta, pretože je tu takáto štvorprúdová cesta prvej triedy, ktorá vedie vlastne z Ostravy a ide do Českého Tešina, rovnako ako aj železnica. Takže nás ten cyklomost aj zachránil, že tu je. A tu je cesta smer Český Tešín. Akože museli by sme to obchádzať až tam dozadu, vidíte, ako tá cesta ide do kopca. Tak tam je potom ďalší cestný most, tak až tam by sme museli ísť pešo po tejto ceste vlastne. Takže by sme mali stratu asi okolo 20 minút, hádam. Ale už je to, chvála Bohu, za nami tá cesta a Zámocký park pred nami. O kostole vám aj niečo poviem, dúfam, že o ňom budú také stručnejšie informácie, ideálne nejaké informačné tabule, ktoré by mi uľahčili prácu, takže to všetko zistíme o chvíľu. Tak už sme sa teda priblížili ku kostolu, tuto sú aj takéto sošky popri ceste na ukážku. No a tu už je samotný kostol, ja vám o ňom aj niečo teda poviem, podarilo sa mi nájsť stručné informácie, takže moje želanie sa splnilo, chvála Bohu. Takže, čo je to teda za kostol? Je to kostol Prozreteľnosti Božej v Šenove a bol postavený v roku 1764, býva nazývaný Perlou Slieska, a to nielen pre svoju zaujímavú históriu, ale aj urbanisticko-architektonické riešenie. Zvláštne je tiež svojou obrátenou orientáciou, tzv. Vchodom z východu a umiestnením 4 bazareliefov, to ja neviem, čo je za slovo, vidíte, aspoň sa niečo nové naučím. Majiteľov šenovského panstva v interiéri kostola. Takže dôležité, že pochádza z roku 1764 a to asi tak všetko také dôležité o ňom. To som vám všetko povedal, takže myslím, že to stačí o kostole, nemusíme to naťahovať. Stručne sme si ho predstavili, viete ako sa volá, to je tiež dôležité. Ešte tu je nejaká pamiatka, skoro som ju prehliadol. Čo je tu? Spomíname, jak si mne dobýval, jak si mne hladil, jak sem te přikryl. Pamäť kamene. Zaujímavé. Nejaká pamiatka. Pamätník. Tuto by mala byť tá rímskokatolícka farnosť. A ďalšia soška, ale nemá to tu žiadne pomenovanie, iba že je to z roku 2014, takže je to celkom nové. Je tu aj názov Richte faciendo neminem timeo. Keby som aj vedel, čo to znamená, to by bolo ešte lepšie. Možno to bude vysvetlené na stránke mesta, ale tak Boh vie, asi skôr nie. No tu si dám ešte takto kostol z boku. A môžeme pokračovať, samozrejme ešte si ho ukážeme aj z tej strany, lebo tam práve mierime. A aby som nezabudol, samozrejme vedľa kostola nájdete aj takýto kríž svätej misie z roku 1928. A obnovený bol v roku 1986, ako sa tam aj píše. Takže to by bol kríž. A ako som sľúbil, tak to aj je. Tu vidíte aj kostol z prednej strany a vidíte, že je naozaj obrovský. V podstate môžeme to nazvať aj takou dominantou mesta, lebo bolo to už vidieť fakt, že z diaľky. Takže je to veľmi pekná pamiatka v tomto Zámockom parku, ktorý
práve ideme okúsavať pomaly, keďže už sme do ňoho vošli. Tak pomaly si aj ten ukážeme. Nie je nejaký obrovský, už som bol aj vo väčších parkoch, takže malo by to byť celkom rýchlovka. Vidíte v podstate len toto, čo tu je, to bude Zámocký park. Bude tu za chvíľu aj základná škola, tam dole ešte vidím nejakú budovu, tak k tomu sa ešte môžeme pozrieť. No vravím, keď prejdeme tento Zámocký park, tak už viac menej, čo sa týka pamiatok, to bude v podstate aj hotovo. Lebo čo som videl, tak už tam boli len bežné veci na tých uliciach, takže práve tento Zámocký park je asi najkrajší v meste. Ale tak uvidíme, možno nás ešte niečo po ceste potom prekvapí. Ale vravím, budú to skôr bežné veci asi. Zatiaľ. Tu sa nachádza aj takáto fontánkou, to asi nemôžem nazvať, lebo nevidím, že by tu boli nejaké tie trískače. Neviem, ako to nazvať. Takže Boh vie, čo to je. Vyzerá to ako fontána, ale Boh vie, či je to fontána. Ale možno hej, lebo tam je nejaká ako otvor. Možno odtiaľ by mohla striekať voda, ale ťažko povedať. Tam dole, čo som si myslel, že bude nejaká zaujímavosť, tak to už je ulica. Takže vidíte, tam už je koniec parku. Ale my ideme k tejto škole, ako som vám povedal. A vyzerá, že je to veľmi pekná budova, pretože vidíte to už odtiaľto s peknou architektúrou. Takže mohla by to byť ďalšia taká zaujímavosť, ktorú tu nájdete. Tak ideme si to teda pozrieť zbližšia. No je to nie len základná škola, ale dokonca základná umelecká škola. Ja som si nevšimol to slovíčko umelecká navyše, takže teraz vám to doplňam, že je tu umelecká škola, takže už chápem, prečo je to takéto malé, lebo základná škola málo ktorá je takéto veľkosti. A vidíte, základná umelecká škola Vilema Vinského, takže to je oficiálny názov pre tú školu. Tu je potom ešte ďalšia cestička, ktorá ide parkom, ale tá vás dovedie zase iba k tomu kostolu, na to miesto, kde sme boli. Takže keď pôjdeme naspäť, tak môžeme ísť potom druhou cestičkou, buď touto, alebo tam ešte jedna ulica, takže aj tadiaľ sa dá prejsť. Takže naspäť by sme mohli ísť potom tadiaľ, aby sme nešli tou istou trasou. No dobre, teraz je čas už ísť teda na ulicu, keďže je to malý park a ideme teda. Nachádzame sa teda ešte na druhej strane tejto základnej umeleckej školy, dokonca tu majú výťah takýto, vidíte, vonkajší. To neviem, či som videl vo akte, že by základná umelecká škola mala takýto výťah vonku. Môže byť. No tu ešte jedna naučná tabuľa, alebo informačná. Je tu v podstate napísané o bývalom Šenovskom zámku, ktorý už tým pádom neexistuje, keďže je bývalý, ale tu je o ňom stručne aspoň napísané, takže sa dozviete nejaké ďalšie informácie užitočné. Vidíte, ten text je taký výbornutý, ale tak možno to budete vedieť prečítať. Zastavení. No, vidíte, aj mám problém to prečítať. Základná umelecká škola. Bývalý zámek, to je nič také zaujímavé. No, tuto sú potom nejaké zaujímavosti ešte. Toto ste videli v podstate, zabudol som vám ešte knižnicu ukázať. My sme okolo toho prešli, ale prehľadol som to, nevadí. Pôjdeme taďal späť, tak potom vám to ukážem. To by mala byť tá škola. Dvojka potom, neviem čo je, lebo to tu, neviem kde to je ukázané. Nie je toto ani odčíslované. Ale proste ešte pár vecí tu bude. Mestský úrad by tu mal byť za chvíľu, takže aj ten si ukážeme a ešte evanjelický kostol tu bude na hlavnej ceste. Neviem, či rovno pred nami nebude, keď vyjdeme na cestu, ale to uvidíme za chvíľu. Tak, ulicu Zámecká máme za sebou, tam je stále vidno tú základnú umeleckú školu. Tuto sa nachádza menšia pumpa, už pri hlavnej ceste, ktorá sa volá Kaštanová a je to táto ulica vlastne, čo tu odbáča. Takže to je v podstate hlavná cesta cez celé mesto takmer. Tuto je ten evanjelický kostol potom, ale tomu sa budeme venovať o chvíľu. Potom je tu ešte ďalšia tabuľa, na ktorej je napísané niečo o soche svätého Floriána a o knižnici a Šenovskom múzeu. To je vlastne v jednej budove obidvoje. Takže tu bude táto budova.
vidíte ho na obrázku, ale samozrejme potom vám ju ukážem aj naživo, keď pôjdeme naspäť tadiaľ. Vidíte, tak tuto lepšie vidno. Stará škola, takže to je tá knižnica. Prvá Slieska, to ste videli. Tak tie sošky, čo ste videli pred tým kostolom, tam je svätý Antonín a svätý Jan. Takže čo boli na tej ceste, viete, z oboch strán tie sošky. Takže už viete, to je Zúška, áno. Tuto je Evangelický kostol. Základná škola tu bude Požiarna zbrojnica. DPS to neviem vám povedať čo je. Ževianka je tu nejaká. Viete čo, tu mapu si asi odfotím, lebo je tu zopár tých budov. Potom pomník padlých je tu ešte. Šamára je tu. Hraničné námestie, no to som ani nenašiel na mape. Tak bude tu predsa len námestie jedno. Svätý Florián. A to je všetko teda. Takže pár vecí tu ešte bude. Takže mal som ešte nádej, že možno tu niečo nájdeme a predsa sa tu ešte pár vecí objavilo. Tu je teda ďalší kríž. Aj s nápisom. No a môžeme pokračovať. Tak posunuli sme sa ešte ku Evangelickému kostolu. Tu sa tá ulica volá Hlavní, takže zmenila tu názov hneď za križovatkou, takže dobre. Tu je ten Evangelický kostol. Poviem vám o ňom stručne, našiel som to. Neviem, či tu bude aj o ňom tabuľa, tak pre istotu. No vidíte, zase som to dal head. Dobre, už to mám. Takže kostol Českobratskej cirkvi evangelickej bol postavený v roku 1937 a tvorí jednu z významných dominant mesta. To je všetko, čo je o ňom napísané, takže bolo to veľmi kratučké. No a nakoniec som sa rozhodol, že asi pôjdeme predsa len pozrieť to námestie. Ono je to hneď tuto za týmto domom. Je tu aj základná škola, takže toto by sme ešte pozreli a potom by sme sa posunuli už na sever mesta. V podstate mám v pláne takú okružnú cestu, trošku ísť na sever, vrátiť sa sem dole a už potom zase na stanicu, ale trošku inú cestu by som zvolil zase. Takže tak. V podstate na sever mesta sú zase len domy, ale je to hlavná cesta na Havížov, na Ostravu, takže tam možno bude ešte čo zaujímavé, uvidíme. Tu je teda základná škola v Šenove. Táto už je väčšia ako tá umelecká, čo som si myslel, že to je základná škola. Ale vidíte, že majú obrovskú základnú školu, takže podľa mňa veľmi pekná, aj s pekným nápisom, aj s českou vlajkou samozrejme. Takže všetko tam je, čo má byť. Tam dole bude aj Požiarna zbrojnica, takže to je ďalšia z tých zaujímavostí, čo som vám ukazoval na tej mapke, čo bola na tej tabuli. No a tu už bude Radničné námestie. Je to takéto malé námestíčko, aj s fontánkou. Takže táto už je funkčná, čo je dobré. Takže Radničný námestí, oficiálne. Takže toto je centrum Šenova, tohto mestečka pri Ostrave. Taká malá fontánka, ale poteší aj taká, môže byť. Potom sú tu potraviny Hruška. Už som mal česť v týchto potravinách nakupovať a bol tam dobrý personál. Aj výber je taký podobný ako Kobiet Nota alebo CBAčko. Takže taký podobný obchod. No a je tu aj radnica, tu som si najprv vôbec nevšimol. On je taká modernejšia, no. Toto by mal byť asi zároveň aj mestský úrad, ale to budeme vidieť asi z druhej strany možno názov. Alebo je to proste všeho mix, ale je tu napísané radnica. Takže aj tu vám zároveň ukazujem. Za mňa taká moderná, ale môže byť pekná. Tu sa nachádza teda ešte zo pár malých stánkov, nechýba tu ani vinotéka, ktorá je tu. Je tu asi aj trafika a niečo takéto chovateľské potreby, tu vidím textil, takže také malé stánočky. Boje, či je to funkčné, ale tak hádam, hej. Tu ešte detské ihrisko pri námestí, stále vidno radnicu odtiaľto. Máme tu aj takéto zaujímavé kvetiny,
Ale veľmi nie som odborník na rastliny, takže ak viete čo to je, tak kľudne píšte. Ale vyzerá to pekne, takéto fialové. Ja sa rastlinám vyhýbam, keďže som na ne alergický na väčšinu. Takže logicky chápete, prečo nepoznám veľa názvov. Takže toto je detské ihrisko, tam dole už je tá hlavná cesta, tá štvorprúdová asi, ak je stále štvorprúdová, hej, je. Takže sme zase sa dostali takto južnejšie trošku. Takže myslím, že môže byť takéto detské ihrisko. Aj výhľady sú celkom pekné. Tam vzadu je nejaký kopec, aj nie vysielač tam je, ale volačo tam je na tom kopci vzadu. Vidíte ten kopec, čo sa tam vyčnieva, tak je tam nejaký hrbov ešte taký malý. To bude nejaká budova, alebo čo. No dobre, myslím, že to ale stačilo z detského ihriska. Je čas sa vrátiť na tú cestu hlavnú a pokračovať. Ešte je tam zopár budov. Tuto sme si ešte všimli takýto drevený pomník, tak sme sa k nemu vybrali. Ale neviem teda, čo je to za pomník, lebo nie je tu nič také písané, ani som nič nenašiel jeho názov a tak. Ale sú tu takéto nápisy, ktoré si môžeme takto ukázať. No od pomníka sa presunieme vodom dál, ako to Česi hovoria, k tej požiarnej zbrojnici. Tak tu už sa nachádza ulica Hasická. Chvíľku po nej pôjdeme, lebo je tu ešte nejaký farský zbor. A to je o budovu ďalej, takže to môžeme len stručne pozrieť a pôjdeme zase ďalej. Možno tú trasu trošku upravím, že možno pôjdeme po tej ceste ešte trošku dole, pretože tu sú ešte nejaké dve budovy, také zaujímavejšie, ktoré by som vám mohol predstaviť. Je tu nejaká tá drevenica, ako ste videli na tej mapke, čo som vám ukazoval. Čevianka. Neviem, kde to je, malo by to byť niekde na tej ulici proste. A potom ešte nejaká jedna budova. Ale uvidíme. Možno trasu budem musieť takto upraviť, aby sme prešli proste všetko, čo som chcel. Takže tu je Hasická zbrojnica. A môžeme pokračovať. Tak nakoniec sa tu nachádza nie školská jedáleň, ale nakoniec je to športová hala. Takže taká zmena trošku. Školská jedáleň bude asi trošku ďalej, ale tak ak by sme to aj neprešli, tak nič sa nedeje. Nie je to taká vedľajšia vec. Nie je to historická pamiatka, takže je to zase len taká doplnková vec, ktorú si môžeme ukázať, ale nemusíme. Takže športová hala. Je tu písaný aj farský zbor, ale ten zatiaľ nikde nevidím. Takže ak aj ten náhodou neuvidíme, tak myslím, že sa tiež nič nedeje. On bol písaný, že je tu, a možno je to v tejto budove, ťažko povedať. Tuto je dvor tohto paneláku, čo tu je. A tak školskú jedáleň som predsa len našiel. Je to ale tu, hneď takto poza športovú halu. V podstate, kebyže chcete, takto sa ku škole ani nedostanete. Potom tam vedie vlastne ďalšia ulica a tu použijeme na to, aby sme sa dostali na sever mesta. Takže školská jedáleň je tu. A môžeme pokračovať. Tuto vám ešte ukážem taký krátky pohľad na hlavnú cestu. Ešte pôjdeme k tej ulici na začiatok iba, pozrieme iba, či tam niečo nie je a pôjdeme už zase naspäť smerom k námestiu a už potom na ten sever mesta. Takže takto asi vyzerá hlavná cesta tuto nižšie a môžeme ísť. Nakoniec sme zišli do tej uličky, ku ktorej som vám vravel, že pôjdeme, pretože predsa sa tu nachádza jedna kaplnka, ktorú vám za chvíľu ukážem. Takže toto je ulica na Sedlácich, ale my musíme ísť na ulicu u kaple, takže tam bude tá kaplnka potom. Nie je to veľká kaplnka, takže bude to fakt, že len stručne natočíme a ideme späť. Takže za chvíľu ideme tam. Asi na tej ďalšej sa mi zdá, že budeme už odbáčať, ale uvidíme za chvíľu.
Takže toto už je ulica u kaple a za chvíľu sme logicky pri kaplnke. Tak úspešne sme sa teda dostali k tej kaplnke. Tu môžete vidieť, vyzerá to ako taký malý kostolík, ale je to kaplnka. Povieme si o nej v krátkosti. Takže kaplnka cirkvi evangelického augsburského vyznania nachádza sa na ulici, na Sedlákoch píše, ale je to ulica u kaplnky. Bola postavená v roku 1896 a pôvodne bol na tomto mieste v roku 1861 vybudovaný evangelický cintorín a drevená zvonica s krížom. Takže to je všetko. No a ešte si to môžeme takto trošku ukázať, je tu aj takýto menší cintorín, ako vidíte. A myslím, že týmto môžeme tú kaplnku uzavrieť a vrátiť sa na hlavnú cestu, aby sme už mohli ísť tým správnym smerom na sever mesta. Už tam máme iba jeden pamätník pri tom mestskom úrade, ten som ešte prehliadol, ten je na mape ešte, takže ten ešte pôjdeme pozrieť a už pôjdeme teda hore na sever mesta. Tam už toho veľa nebude, takže to už bude rýchlovka. Tak ulica na Sedlácich je teda za nami, nič tam také nie je, až na tú kaplnku, kde sme boli pred chvíľou. Takže týmto pádom táto časť mesta je prejdená. Tu je zase koniec Čenova. Ale my už nejdeme samozrejme preč z toho mesta, my ideme zase dnuka. Tuto sú opatrovateľské služby v týchto domoch, čo sú tu. No a ideme zase naspäť na námestie. Ideme ten pamätník pozrieť a už potom na sever mesta. Takže môžeme ísť ďalej. Dostali sme sa teda k tomu pamätníku a je to pamätník obetiam svetovej vojny, aj prvej, aj druhej. Vidíte, tu je to aj napísané vlastne. Takže ďalšia taká zaujímavosť, ktorú tu nájdete v Šenove. Tu je aj text potom. No dobre, to by bol teda pamätník. Toto je ulica Obecní, v podstate túto dolu kúsok. Ale my ideme, ako som povedal, na hlavnú cestu, aby sme sa už dostali konečne na ten sever mesta, kde sa naša prehliadka vlastne v podstate aj ukončil, odtiaľ už pôjdeme naspäť na stanicu. Ale trošku trasu môžem obmeniť potom cestou späť, aby sme ešte videli niečo. Takže ideme teda na hlavnú cestu. Už sme sa teda dostali naspäť na hlavnú cestu a dostali sme sa zároveň aj k tejto soche svätého Floriána, ktorú som vám ešte chcel ukázať, takže ďalšia zaujímavosť. Takže tu ju vidíte, je tu ešte aj taká príslušná tabula o rekonštrukcii chodníka, to už sa síce netýka sošky, ale dajme tomu. No a teraz to bude vlastne takto, jednou z týchto ulic pôjdeme hore a druhou dole. Takže taká okružná cesta to bude. Ale pôjdeme asi po tejto hlavnej najprv a naspäť pôjdeme po tej vedľajšej. Takže ideme oficiálne už na sever mesta. Nie úplný sever, ale tak už tak vyššie to bude, tak severnejšie celkom. No tam je potom veľa ešte ďalších uličiek, ale to je zase len domy a tak ďalej. Takže dostaneme sa v podstate na hlavnú cestu z Havířova potom na Ostravu, takže tá už je celkom dosť na severnej časti mesta. Už sme sa teda dostali o kúsok ďalej a nachádzame sa, prosím pekne, v Šenovskom cintoríne. Pretože nachádzajú sa tu dve smutočné siene, tak to som vám chcel hlavne ukázať. Takže tu je jedna teda. Jedna z nich je nová a druhá je stará, no ťažko povedať, ktorá je ktorá. Typujem, že to bude asi nová, lebo tak ukazuje aj mapa, že tá je nová a táto je pôvodná. Takže tam je nová smutočná sieň a toto je zrejme pôvodná. Kamenosuchářství je tu aj, no. Na boku tejto budovy. No dobre, takže to stačí, to len stručne som vám chcel ukázať. Vidíte aj cintorín a ideme teda naspäť na ulicu a pokračujeme našim severným smerom. Stále teda pokračujeme po tejto ulici Kaštanova, ale už sa blížime
na križovatku, na tú cestu, kde som sa chcel dostať. A to bude ulica teda Tešínska. Takže už sa teda k nám blíži, alebo my k nej. Takže po nej pôjdeme chvíľku, popozeráme a potom pôjdeme tou druhou cestou naspäť. Zase odkiaľ sme prišli a potom na stanicu. Keďže južnú časť mesta, južnú z pohľadu trate, ani nie v podstate trate, lebo za traťou ešte južnejšia časť, proste potrať južnú časť, takže tu sme si už pozreli. Takže tak. Tu na tej ceste nebude nič také asi zaujímavé. Typujem, že tam budú zase ďalšie domy, ale tak zistíme za chvíľku, čo tam bude. V podstate sa tu aj delia smery, vidíte. Je tu tabula. Na Ostravu sa tu dá dostať Šumbák, ale na Havížov, keď idete doprava. Keď pôjdete rovno na Petschwald, to je ďalšie mesto, ktoré nás možno bude čakať niekedy. Len tam sa nedá ísť vlakom, takže to bude asi trošku komplikovanejšie, ak by som si ho vybral niekedy. Ale v dohľadnej dobe ho asi točiť nebudem. Mám aj iné miesta, kam by som chcel ísť, takže toto nie je úplne priorita, ale tak Boh vie. Možno mi zahrabe v mozgu a poviem si, že idem do Petschwaldu sa pozrieť. Či autobusom, či pešo, proste nejak sa tam dopravím. Tak tu sa pozeráte na ulicu Petschwaldská, ktorá vedie práve do toho mesta. Takže ako ste sa už sami presvedčili, sú tu len ďalšie domy, takže by to bolo asi aj zbytočné to prechádzať. Takže si to len priblížime trošku, nech aspoň vidíte trošku, čo je ďalej, ale sú to len domy, takže to je jediné, čo tam uvidíte. Áno, je to tak či tak ešte dosť dlhá ulica, takže by nám to zabralo veľa času, takže bolo by to zbytočné. Dobre, ešte si ukážeme tú cestu, ktorá vedie na Ostravu, časť Bartovice a potom pôjdeme našim smerom, kde chceme ísť. Posunuli sme sa na ďalšiu ulicu, aby ste videli aj západný koniec. V podstate je to už západný koniec mesta, lebo tam už je zase tabula. Takže splnili sme to. Dostali sme sa aj na západný koniec mesta. Tam už potom, hneď ako končí Šenov, tak potom začína v podstate Ostrava, časť Bartovice, ktorá je v podstate začiatkom tohto mesta z tejto strany. Takže môžeme si to trošku priblížiť. Tie kominy, čo vidíte vzadu, to je taktiež Ostrava všetko. Tak to by bola táto časť ulice Tešínska. Nájdeme naspäť na ten kruháč a už potom na tú stranu, na tú východnú. Možno to bude pre niektorých hlúposť, ale musím vám to ukázať. Je tu autobusová zastávka, ktorá má priamo tuto v čakárni takéto elektronické odchody autobusov. Celkom dosť spojov tu akože chodí, vidíte, väčšina ide na Ostravu. Takže spoje sú tu dobré, odtiaľto aj vlak chodí zase zo zastávky, kde sme boli, takže doprava je tu dobrá, keďže je to blízko Ostravy, tak má to veľkú výhodu toto mesto, čo sa týka dopravy. No dobre, myslím, že stačilo, tuto ešte v krátkosti ďalší obchodík potraviny, ale zatvorené, keďže je nedeľa. Už sme sa trošku posunuli na východ od toho kruhového objazdu, vidíte ho tam vzadu. Takže stále je to ulica Tešínska. Za chvíľku v podstate už možno aj budeme bočiť, uvidíme pokiaľ sa dostaneme. Ale vidíte, že je to len taká bežná hlavná ulica, ako keby to bolo na dedine, nie v meste. Takže zatiaľ vidíte, že je to len taká cestička, že nie je tu nič také, čo by som vám mohol dlhšie natáčať. Tak a už prišiel teda ten čas, kedy pôjdeme z tejto ulice zase naspäť, už na stanicu, ale trošku inou trasou. Takže hlavne toho parku, čo sa týka, tak tam zvolím trošku inú trasu, ako sme išli tam. Tu je ďalšia vedľajšia ulička. Toto je tá ulica Tešínska. Tam už je v podstate koniec mesta, za chvíľu vidíte, že sú tam len domy, takže tam už je zbytočné ísť. Tam v ďalke vidno Havížov, ktorý sme si prešli minulý rok.
Akurát včera som ho zverejnil vlastne, takže už je teda na YouTube, takže určite vám to odporúčam, je to pekné mesto, aj keď síce najnovšie v Česku vzniklo až v 20. storočí, ale je veľmi zaujímavé. Tá architektúra proste do minulého storočia tam dosť dýcha. Takže Havířov je tam. To bol tiež zaberák, no. Ale tak už je to za vami. No dobre, ideme na túto ulicu s názvom Lipová, ktorá nás dovedie zase naspäť na tú hlavnú cestu pri Evanjelickom kostole. Tak už ideme pomaličky po ulici Lipová naspäť, ako som vravel. No a už máme konečne zábavku aj popri vyletovaní. Viete, že sú majstrovstvá sveta. To by som nebol ja, keby som ich nemal aj pustené. Akorát hrá Slovensko so Slovinskom a Slovensko vyhráva 2-0, takže sme veľmi spokojní zatiaľ. Dúfajme, že im nasypú čo najviac gólov, lebo po tej prehre 5-0 so Švédskom. No, isto dostali veľkú kritiku od veľa Slovákov, takže dúfajme, že dneska napravia naše dojmy z toho prvého zápasu. Takže držíme palce. Ešte je tu jedna vec teda, ktorú som vám chcel ukázať, a je to táto materská škola. Vlastne na druhej strane, teda nie, my sme už inde vlastne. Tam bol vlastne tá športová hala ďalej potom. Neviem, či to je toto, ale nie som si istý. Dobre, to je jedno. Proste videli ste tú školu a môžeme ísť teda ďalej dole kopcom. Tak ulica Lipová pekne prekvapuje. Máme tu aj takýto lesík trošku. Tu bude zase kýchania, ako sa poznám. Ale nie. Už periem rieky, takže malo by to byť v pohode. Ešte sa na tej istej ulici, okrem materskej školy, nachádza aj takýto štadión. Hneď vedľa základnej školy, ktorú sme si už ukázali, tá je vlastne tam. Už v pozadí vidno aj Evanjelický kostol, ktorý sme si už taktiež ukázali. Takže už sme blízko tej ulice, kde bolo väčšina tých zaujímavostí, ktoré ste dneska videli doposiaľ. A nedali sme gól. Sakra. Išiel do nájazdu, ale nepremenil. Stále máme 2-0 stav, ale tak hádam sa to zmení, však je len prvá tretina. Takže s týmto hokejovým duchom pokračujeme. Už sme sa teda vrátili na tú ulicu, ktorá vedie popri tom Evanjelickom kostole, ktorý vidíte vlastne tuto rovno pred vami. Toto je ulica Vraclavská a tu už sa nachádza iba také menšie zdravotné stredisko, aj lekáreň. Tu je teda lekáreň a budova zdravotného strediska je tu. No a tuto, keď pôjdeme doľava, tak sa dostaneme zase ku kostolu a vlastne k parku. Tam dáme potom menšiu prestávku a potom už pôjdeme na stanicu. Toto vyzerá byť asi slepá ulica. Tam už to ďalej nevedie. No, asi hej, ale do ďalšej ulice. Iba. Tuto sa nachádza ulica na kopci, je to slepá ulica. Tak, nie je to nakoniec slepá ulica, tá Vraclavská pokračuje ďalej. Až do Bartovíc sa dá dostať vlastne do tej časti Ostravy. Ale tam už nejdeme, vidíte, že tady to pokračuje tá cesta. Tuto sú trošku výhľady na tie komíny, tak si to môžeme trošku priblížiť. No dobre, to by bolo všetko z tejto ulice. Videli ste, čo ste mali vidieť. A ideme teda už do parku na tú menšiu prestávku. Tak dostali sme sa ešte k jednej tabuľke, tak si ukážeme ten text o Zámockom parku.
Aj tak som mal v pláne vám o ňom povedať, tak nakoniec máte tie informácie tu. Toto je tá ulička, ktorou sme sem prišli popri zdravotnom stredisku. Tu už je park a ešte takéto menšie kaponky. Takže prestávka je za nami, chvíľu sme si sadli, no a pokračujeme. Ideme teraz ešte ku knižnici, ktorú sme zabudli cestou tam pozrieť a potom už pôjdeme na stanicu. To istou cestou, ako sme išli, takže to už budem natáčať fakt, že minimum po ceste naspäť na stanicu. Tu už je tá budova knižnice a Šenovského múzea. No a toto sú tie sošky, ktoré som vám vlastne chcel ešte pripomenúť. Takže toto je svätý Antonín a toto je svätý Jan na tejto strane. Takže už viete, kto je ktorý aspoň. Je tu aj ešte aj akási stodola. A ešte ďalšia tabula s nejakými textami. Môžeme si to ukázať. Dobre, tak to by bolo niečo z histórie o ďalších veciach, ako sú tieto mlyny. Ale tie mlyny sa nachádzajú celkom ďaleko. Sú síce v Šenove, ale Šenov, ako som povedal, sa ťahne ešte dosť ďaleko aj za úrovňou železnice. Takže to už riešiť nebudeme, lebo vravím, to sú len také časti s domami, takže už len na stanicu a tým pádom sme hotoví na dnes. To, čo som vám chcel ukázať, som vám ukázal, takže cieľ som splnil. Takže už sa len dostať pomaly na tú stanicu. Tuto som vám ešte zabudol natočiť riečku Učina, tak to robím teraz. Taká menšia riečka iba. Ešte druhá strana. No a už sa blížime zase k tomu vojenskému rybníku, ale už som vám ho natáčal, takže už nejdeme robiť na ňo zábery. Už sme sa dostali ku križovatke, kde zase odbočíme smerom k priecestiu. Tu sú ešte nejaké smerové tabule. Tu sme fakt iba 4 km od Ostravy, sa mi aj nezdá. Ale tak môže byť, vrátim moje 8 km, ideme smerom na tie Václavovice, ale samozrejme nejdeme až tam. To už chápem, prečo sa tá ulica tak volá. Václavovská to bola. Václavovská, hej. Takže po nej ideme ďalej. Tak výnimočne ešte jeden krátky pohľad, aby ste to videli aj v takomto jasnejšom počasí, ako bolo ráno. Tak už zase vchádzame do Šenova, do tej časti pri železnici, takže tu už je zase vstupná tabuľa. Tu už je znova priecestie, ale ideme na zastávku a tam budeme ešte fotiť vlaky. Tam ďalej ešte, vravím, pokračuje mesto, ale to už len kúsok, potom je už obec Václavovice, tak sa volá, podľa mena Václav. Takže tým pádom sme už takmer u konca, už sa vám dostať na zastávku. Tu už je ulica u nádraží. No a už sme v cieli skoro. Budeme na tejto zastávke vyššie hodiny, takže užijeme si možno aj nejaké tie vlaky a oddychneme ešte pred cestou do Ostravy Svinova, kde budeme pokračovať ešte vo fotení nejakých tých vlakov. Takže už sa začína skôr taká železničná časť videa, ale až za chvíľočku.
Viem, že je tu 100 rýchlosť, čo je celkom slušné. Takže tie vlaky niektoré tu pôjdu aj trošku rýchlejšie, nebudú zastavovať. Aj keď najčastejšie tu chodia asi osobáky. Samozrejme RegioJety z Košíc do Prahy chodia tady auto. Alebo Avížov Praha. A uvidíme, či aj nejaký nákladný pôjde. Už sa nachádzame v tesnej blízkosti zastávky. Nachádza sa tu ešte niekoľko domov. To je taká tiež krátka ulička. Aj takýto menší bytový dom to vyzerá byť. Aj nejaká studnička je tu. No a tu už bude zastávka. Tu ešte akési cvičisko. Hneď vedľa zastávky. No dobre, to by mohla byť teda posledná vec, ktorú som vám ukázal a už ideme naspäť na zastávku. Už sa nachádzame teda naspäť na zastávke. Urobím vám taký netradičný výhľad priamo z kolajska. Takže ideme na to. Toto je smer Havížov a Český Tešín a ten opačný bude potom Ostrava. Takže to by bol jeden smer a ešte druhý. Takže videli ste pohľady na trať. Tu ešte čakáreň, z tohto pohľadu si ju dáme. Takže taká klasická koridorová zastávka. Chvála Bohu, že je to len zastávka, nie je s tým toľko roboty aspoň. Proste ukážem vám trošku pohľady na to. A to je všetko. Ale na stanici tam treba vestibul natočiť zozadu, spredu stanicu, kolajsko, a keď je veľké kolajsko, tak je toho fakt, že požehnanie tých výhľadov potom, ale tuto máte len dvojkolajnú trať. Vidíte, zastávka Šenov. Ako čakal som, že bude škarečia, takže je to celkom pekná zastávka. Aj na fotenie vlakov je to veľmi dobré miesto, si myslím. Len škoda, že tých vlakov tu nechodí až tak veľa, ako napríklad cez Český Tešín, alebo vlastne tou traťou, no. Lebo Českého Tešína sa ide ďalej na Ostravu, tiež aj cez Karvinu a Bohumín. Tie mesta som vám prešiel a aj taďal to vlastne cez Havížov. Ale tá druhá trať je viac frekventovaná ako táto. Za chvíľu ale pôjde osobný vlak, takže si ho tiež natočíme. Pôjde na Ostravu. A my pôjdeme potom o hodinu až. Takže tu ešte druhá čakárnička. No dobre. To by boli teda výhľady, možno ešte nejaké urobím, ale už to asi nemá zmysel pri takejto zastávke, takže budeme ešte natáčať nejaké tie vlaky. Ako som povedal, ešte týmto smerom sa nachádza trošku časť Šenova, ale tam už nič také nie je, len domy, takže všetko podstatné sme si dneska prešli. A tým pádom je ďalšie české mesto úspešne natočené. Tentokrát to bola skôr taká lahôdka. Nebolo to nič ťažké, zvládli sme to s Gabikou za 3,5 hodiny, takže som rád, že sme to stihli takto pekne. Čakal som, že nám to bude dlhšie trvať. Ale je pravda, že tie vzdialenosti neboli až také dlhé, ako som predpokladal medzi tými vecami jednotlivými. Vidíte, 13:41 na Český Tešín. A to už išlo. A 14:18 ide najbližší na Opavu východ. Ale my pôjdeme tým 15:18. Medzi tým pôjde ešte jeden vlak na Český Tešín. Takže minimálne 2 osobné vlaky ešte uvidíte. Možno nejaký RegioJet tak pôjde. Alebo nejaký nákladný vlak. Takže dúfam, že budú aspoň nejaké 3 vlaky. To by bol ideál. Za ten čas, čo tu ešte budeme. Myslím, že by som vám ešte mohol o meste povedať aspoň základné info.
Históriu pamiatok ste sa už dozvedeli, to už nejdeme riešiť, takže už len základné info o meste a už to završíme. Dáme si teda ešte jeden takýto krátky pohľad z tejto strany aj na čakáreň. No až teraz nasledujú teda tie základné údaje. Možno dám krátku históriu, uvidíme. Takže povieme si niečo o Šenove. Takže je to mesto v okrese Ostrava v Moravskoslezskom kraji. Žije tu približne 6585 obyvateľov, takže skoro 6600 obyvateľov to má, čo nie je úplne najmenej, takže celkom také stredné mesto by som to nazval, čo sa týka. Ani nie je také menšie, no mestečko, ale nie najmenšie, takže také normálne. 6600 to je tak bežne pre tie menšie mesta obyvateľstvo, takže môže byť. Mesto sa skladá zo 4 sídelných jednotiek a sú to práve Škrbeň, Vojenstvo, Šimška a Šenov. V meste sú dve základné školy, materské školy a základná umelecká škola. V centre je aj menšie obchodné stredisko, zdravotné stredisko s rehabilitáciami či lekáreň. Bezpečnosť mesta má na starost hasičský zbor a mestská polícia. Takže to všetko ste v podstate videli. Mestská polícia je v budove radnice. Takže to sme tiež videli. No a krátka história. Šenov patrí k najstarším sídlám v Sliezsku. Presný dátum založenia nie je známy, ale archeologické nálezy v okolitých lokalitách potvrdzujú osídlenie v tejto oblasti už v paleolite. Neskôr dochádzalo k osídleniu pozdĺž obchodnej cesty od Baltského mora na juh karpatskou stranou Moravskej brány. Pravdepodobne vznikol už v 12. storočí ako predkolonizačná slovanská osada pri obchodnej ceste z Opavy do Tešína, kde v dnešnej miestnej časti Václav mohla existovať vodná tvrz v močiarnej krajine. Prvá písomná zmienka o Šenove je v súpise desiatkov vroclavského biskupstva z doby okolo roku 1305. Od 13. storočia patril k Tešinskému kniežatstvu ako jeho západnú časť, ktoré bolo súčasťou Poľského kráľovstva. Od roku 1327 až do roku 1742 bol súčasťou krajín koruny Českej a do roku 1918 súčasťou Rakúsko-Uhorska pod vládou Habsburgovcov. Takže to bola krátka história o Šenove. Takže tým pádom by som to mohol uzavrieť a už budeme fotiť len tie vlaky. Za chvíľu pôjde osobný vlak, potom pôjde RegioJet z Havířova do Prahy a potom pôjde ešte jeden osobák na Český Tešín a potom štvrtý vlak by mal byť už náš potom zase na Ostravu. Takže minimálne tie 4 vlaky by tu mali byť natočené, ak nepôjde nejaký nákladný. No dobre, takže už len čakať. Tak to by bol teda osobný vlak z Českého Tešína do Opavy cez Ostravu Svinov. Takýmto istým v podstate pôjdeme, uvidíme, či to bude tento alebo elektrická jednotka Panther, čo už není poschodový vlak. Takže uvidíme. Za chvíľu pôjde aj RegioJet z Havířova do Prahy, takže na ten sa asi teším najviac.
Tak toto už je náš vlak do Ostravy. Nečekej, že vstanu z popela, jen se v něm brodím, nejsem Fénix, to s tím nadělám, tak už to chodí. Na co dřív jsem mýval chuť, z toho zbyla už jen suť, co teď se mnou, Bůh jen suť, Bůh jen suť. Bůh jen suť. Vím, že tohle už nespravím, je čas začít od základů, posunout se zas o dům dál, však kam čekám na dobrou radu, na tom, že nemám nic je fajn, že nemusím balit, stačí vyrazit tam, co se ode dne odrazím, jen co se umeju odsazí. Nečekej, že vstanu z popela, jen se v něm brodím, nejsem Fénix, to s tím nadělám, tak už to chodí. Na co dřív jsem mýval chuť, z toho zbyla už jen suť, co teď se mnou, Bůh jen suť, Bůh jen suť, Bůh jen suť. Tak už odišiel osobný vlak, ktorý pokračuje smer Opava východ. Tam sme už boli. No, pamätáte si ten dážď. Asi to radšej nejdem spomínať. Takže bola to katastrofa. Akože mesto bolo krásne, ale to počasie to bolo výzva úplná. Tak ja vás týmto vítam na už nie zaplavenej stanici Ostrava Svinov, kde budeme tráviť 2 hodiny a potom už ideme domov teda. Na Rýchlik, Kysučan do Žiliny a už potom ja už ďalej na Sliač. Takže toto je v podstate náš dnešný cieľ, táto stanička. Tam je potom motoráčik, vzadu sú ďalšie Vectrony, 2 tam stoja. Tuto je osobný vlak, smer Mosty u Jabunkova. Regiojet tu stojí na ďalšom nástupišti. Ja už som túto stanicu vlastne točil aj znútra, takže aj kebyže vám to teraz podrobne nebudem natáčať, tak sa nič nedeje. Je to v reportáži o Opave. To bola reportáž číslo 204, takže kľudne si to pozrite, tam som tú stanicu tiež podrobnejšie natočil aj znútra. Ale teraz uvidíte prvýkrát vlastne v slnečnom počasí, takže bude to trošku inak vyzerať ako keď pršalo. Takže dúfam, že tu bude príjemný pobyt do tých 17:46 asi tu budeme, takže 2 hodiny akurát by to mali byť. Za ten čas tu bude veľa vlakov, takže bude to určite zaujímavé. No dobre, tak môžeme začať asi aj s fotením vlakov a celkovo stanice.
Tak aktuálne sa nachádzame na zhlaví stanice Ostrava Svinov. Išli sme si odfotiť ručníky Vectron. Stoja tu dva akurát na tej odstavnej kolaji. Takže trošku som aspoň videl z tej staničky viacej, aj z jej okolia. Tuto sa delia v podstate trate na hlavní nádraží a tam sa ide na Opavu. Tu teraz sme si už vlastne prešli, ale ešte taďaľ isto pôjdeme. Je tam veľa miest, kam sa dá ísť. Aj v okolí Opavy, alebo aj za Opavou. Takže bude to isto ešte zaujímavé taďaľ ísť. Takže naša cesta vedie teraz naspäť. Ale vidím, že sa sem blíži ďalší batériový Panther. Jeden sme už minuli, tak tento neminiem. Idem to rýchlo natočiť. Hlubšie som sa nemohol postaviť, ale dobre. Na začiatok dobre. Isto pôjdu ešte ďalšie, však budeme tu ešte vyše hodiny a pol, takže hádam ešte nejaký bude. Tak si dáme ešte jeden krátky pohľad na tú stanicu, ešte z takéhoto pohľadu. Tuto je odstavený vlak, vlastne nie je odstavený, ide smer Ostrava stred, asi ak dobre vidím, ale oni tam vlastne niektoré začínajú, aj končia, ale neviem, nie je tu Ostrava Svinov, tak ukončil jazdu vlastne. Ale viem, že aj do Ostravy stred chodia niektoré tie vlaky. No aktuálne sa vraciame na nástupište, niečo si kúpiť na pitie a potom sa uvidí.
Tak v tomto vestibule som asi ešte nebol, lebo sú tu dva zrejme v tejto budove. Takže tu vám ho ukazujem. Tak už sme sa presunuli akurát na druhú stranu perónu, ako ste už videli aj podľa toho odchádzajúceho vlaku, že už je to proste z iného pohľadu. A myslím, že toto je celkom dobré miesto ešte na odfotenie zvyšných vlakov, respektíve natočenie zvyšných vlakov, ktoré pôjdu pred našim. Takže bude to ešte možno veľmi zaujímavé tie vlaky. My čakáme na ten batériový Pantek. Jeden ste už videli, ale to bolo taký narýchlo natočený, takže ešte si počkáme na ďalší, takže teším sa na prvé zábery tohto pekného vlaku. No, zase pôjde niečo na Brno. No dobre, takže za chvíľu bude ďalší vlak.
Tu sa teda nachádza náš rýchlik Kysučan do Žiliny. Tu je prvá trieda, ktorú bohužiaľ nepôjdeme, lebo je to veľmi drahé, stojí to vyše 15 €, takže pôjdeme druhou triedou. Ale určite sa pôjdem do toho vagóna pozrieť, neviem či spravím fotky alebo aj video, ale proste určite sa pôjdem pozrieť do toho vagóna, lebo tento som vždy túžil vidieť znútra, 1+ a ERko. Takže paráda, že tu je teraz radený. Ale nedostatok financií mi nedovoľuje ísť tým vozňom, takže preto ním nejdeme dneska. Tak túžobne som chcel vidieť tento vagón znútra. No a sen sa splnil. AER 1+ práve teraz. Kúpečko s koženkovými sedadlami. Môže byť, ako kedysi tam bol stolík, si pamätám, keď predstavovali ten vagón, tak proste do prostriedku sa nedalo sadnúť, že tam bol stolík, ale už tam nie je, ako vidíte. Takže normálne 6-miestne kúpečko, aj toto. Ale môže byť, je to fakt, že pohodlné. Nechýba ani časopis na čítanie, svetielka, takže je to v podstate to isté ako obyčajné AER, ktoré som už mal časť vyskúšať, ale to má taký fialový dizajn. Ale tieto vynovené, ktorých je iba zopár, majú už takýto biely dizajn s drevenými stenami. Takže to by bolo kúpečko 1+ a obyčajné sú logicky takéto s poťahom. No a tým pádom video je dokončené, už nasleduje iba konečný príhovor a už budeme dneska u konca. Aj takto video bolo dlhé, takže určite ste si užili veľa možno príjemných minút pri pozeraní tohto videa, takže už je čas to ukončiť, takže ideme na to. Tak už sme teda na konci dnešnej reportáže, milí diváci, tu sme teda s Gabikou a ideme urobiť také malé interview, takže máš slovo ako prvá, takže ako sa ti dneska páčil výlet, môžeš to zhodnotiť ako chceš. No tak výlet akože celkom super, mesto také malé, aj menej ľudí, a však dalo sa to pochodiť, aj sme to celkom rýchlo prešli. To je pravda. Aj to jazero bolo super, a však dalo sa. Dobre, tak ja to ešte zhrniem. Tak výlet bol fajn, akože bolo to také všelmix, že aj vlaky, aj mesto, takže bolo to fajn. Malo to všetky tie grády, aké to mal mať ten výlet, takže splnilo to očakávania. Tu je Vektor akurát vedľa, keď tu robíme rozhovor, takže taká smola trošku, ale nevadí. Dobre, takže výlet bol teda fajn, páčilo sa mi, vlaky super, mestečko síce malé, ale tak na osah, hlavne ten zámodský park, aj to jazero boli pekné, kostol, takže toto boli asi najväčšie zaujímavosti z dnešného dňa. Takže ak sa vám teda dnešná reportáž páčila, čo myslím, že Adam, hej, páčila, tak dávajte lajky, komenty, odbery, no a vidíme sa zase niekedy na budúce. Neviem kam to bude, nemám nejaký plán, takže uvidíme čo bude. Takže zatiaľ sa teda majte a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Čaute. Čau.